Priatelia, radosť vás tu opäť mať. Vítajte. Dnes tu mám Mercedes-Benz, ktorý spája aj zdanlivo nespojiteľné a aj vďaka tomu je až neuveriteľne všestranný. Pokiaľ vyslovene nevyhľadávate športové jazdné vlastnosti v tom pravom slova zmysle, o nich naozaj nie je, tak okrem nich, vážený, toto ponúka absolútne všetko, čo ste kedy od auta chceli alebo potrebovali, ale pozor, všetko v jednom balení. E300 DE 4MATIC All-Terrain. Táto skrúmaž čísel a písmen totiž značí nasledovné. Poprvé, svetlá výška a terénne schopnosti takmer na úrovni SUV, no pritom je to nízky reprezentatívny elegán. Po druhé, pohodlie, komfortné prvky či luxus takmer na úrovni limuzín, no pritom je to praktické rodinné kombi. No a po tretie, reálny čisto elektrický dojazd takmer na úrovni 100 km, pritom je to naftový hltač diaľničných kilometrov. No a práve preto vám chcem v tomto videu dokázať, že aktuálne nie je na trhu auto, ktoré je všetko menované a nie len to spĺňa. Akurát treba povedať aj to B, že tento konkrétny kúsok stojí takmer 120 000 eur. Ja fakt nechápem, kam až tie ceny nových aut pôjdu. Neskutočné. Trieda E v outdoorovo ladenom vyhotovení má po vzore súrodeneckých SUV-čiek masku s dvoma horizontálnymi lamelami a voliteľným podsvietením, nárazník s robustnejšou ochranou, obutie s vyšším profilom, oplastovanie spodnej časti karosérie, pohon 4MATIC či vzduchový podvozok, ktorý v porovnaní s klasikou vie all-terrain prifúknuť o 46 mm. Slušné, avšak tento kúsok to hrá viac na noblesného elegána než terénneho dobrodruha. Viď 20-palcové disky, perleťovo-bielý Manufaktur lak alebo čierne doplnky prípadkového night paketu. Špeciálnu pozornosť upriamujem na prípadkové digitálne ledky, ktoré zastupujú aktuálny vrchol svetelnej techniky na trhu. Kapitolou samou o sebe je interiér a jeho prednosti. Obzvlášť v tejto konfigurácii. Žiaľ Bohu, ten nešťastný dotykový volant s hladkacími dotykovými plochami sa nemení, navyše v tomto prípade sa mi ani po vizuálnej stránke až tak nepáči, lebo verzia all-terrain nemôže mať ten AMG-čkový, no inak je to tu jedna báseň. Ten dizajn, materiály, spracovanie, chvála Bohu, tu nič nevrzgá a celkovo taký ten hodnotný, luxusný punc. V porovnaní s klasickým E-čkom, ktorého dôkladný test nájdete v popise tohto videa, verzia all-terrain vo vnútri prakticky takmer nič nepridáva, akurát ten špičkový systém MBUX dostal nové terénne zobrazenia. Konkrétne 12,3 palcové digitálne budíky majú nový štýl zobrazenia terén s dodatočnými terénnymi informáciami, no a dodatočné informácie si viete zobraziť aj priamo na 14,4 palcovom displeji infotainmentu, kde je tiež položka terén s tými spomínanými informáciami. Novinkou pre Ečko je možnosť automaticky nastaviteľných výduchov ventilácie. Funguje to nasledovne. Nastavím, aby mi to fúkalo na hlavu a ten výduch sa automaticky nastaví, aby mi to teda fúkalo na tú hlavu. Podotknúť ale treba, že dá sa to nastaviť aj manuálne a nebojujete s tými motočekmi, čo je super. Ďalším highlightom Ečka je možnosť priamo do infotainmentu si stiahnuť aplikácie tretích strán, čiže hrať hry alebo prostredníctvom tejto kamery vykonávať videohovor. Pozorné oko si všimlo, že ja tu mám aj príplatkový superscreen, čiže to riešenie, kde čelo palubnej dosky tvorí klenuté sklo a teda pred spolujazdcom je tretí displej 12,3 palcová obrazovka. Osobne v tom nevidím nejakú extra veľkú pridanú hodnotu, na druhú stranu páči sa mi to vizuálne viac ako ten hyperscreen z vyšších tried, kde síce sú zaliaté do toho jedného skleneného panela aj budíky, no majú taký netypický sklon. Tuto možno viac kričí, niekomu sa to možno bude menej páčiť, z pozície vodiča je to ale super, no z ergonomického hľadiska je to fakt lepšie. Podstatnejšie ale je, že ja sa tu naozaj cítim ako v triede S. Ten luxus, to pohodlie, masážne sedačky, brutálne odlúčnenie, materiály. Áno,
To početne zastúpené náladové osvetlenie v noci niekedy pôsobí ako na zábave vielšavé, ale tak dá sa to nastaviť. No naozaj to najpodstatnejšie je, čo som chcel povedať, že vy sa tu cítite ako v triede S, no ja som reálne v Ečkovom kombi, v rodinnom aute so všetkým, čo k tomu patrí. Vzadu si sadnem úplne plnohodnotne sám za seba s veľkou priestorovou rezervou, zatiaľ čo Ečkový kombík môže mať až 640 litrový batožinový priestor, aj keď je tu taký háčik. Toto je plug-in hybrid, ktorý nemá dvojité dno, naopak má tam taký schod a tým pádom batožinový priestor môže mať iba 460 litrov, čo pri veľkosti tohto auta môže byť pre niekoho problém, ale vravím, platí to iba pre plug-in hybrid. Oáza pokoja, luxusu a displejov. To je Ečkový interiér v skratke, najmä ak nemáte hlboko do vrecka a patrične do neho nasolíte výbavu. To, že Mercedes-Benz je aktuálne z nemeckej trojky suverene najdrahší je fakt, avšak nieraz už aj na pohľad okamžite šípiť, za čo sa platí a toto vnútro je toho dôkazom. Nehovoriac o skvelých masážnych funkciách, úchvatnom akustickom komforte či audiosústave Burmester s funkciou 4D priestorového zvuku, technológiou Dolby Atmos, 17 reproduktormi a 4 taktilnými meničmi, ktoré v sedadlách vytvárajú vibrácie a dotvárajú fyzické vnímanie zvuku. Už len počkať na to, aby boli fyzické opäť aj tlačidlá na volante. Ako už tušíte podľa môjho pomalého až plíživého kroku, tentokrát sa zameriam na prednosti verzie All Terrain, preto úplne opúšťam spevnený povrch. Ostatne to, ako na ňom funguje nové Ečko vo všeobecnosti, som vám už predostrel vo videu so sedanom E220D. Teraz sa nachádzam v mojom obľúbenom kameňolome, ktorý už z mojich videí poznáte, avšak premiérovo tu nie som s SUVčkom, no a práve tým chcem demonštrovať výhody tohto auta. Asi nikoho neprekvapí, že verzia All Terrain má štandardne nielen pohon všetkých 4 kolies Formatic, ale zároveň aj vzduchové odpruženie Airmatic, no a práve upravený, ešte viac prifúknutý vzducháč je najväčší rozdiel v porovnaní s klasikou, keďže v porovnaní s klasickým Ečkom na vzduchu dokáže ísť toto auto o takmer 5 cm vyššie. No a práve vďaka tomu môžem ísť aj po takýchto cestách, necestách. Ešte predtým, ako sa dostanem k môjmu tradičnému miestu, kde preverujem schopnosti pohonu všetkých 4 kolies, pár slov k technike. Ako som spomínal, toto je verzia E300DE, čiže plug-in hybrid, ktorý kombinuje elektromotor s výkonom 129 koní a 440 Nm s 2-litrovým naftovým štvorvalcom. Ten má výkon 197 koní a ďalších 440 Nm. Ešte predtým, ako rozpíšeš komentár, že preboha auto za 120 000 má štvorvalec, tak zadrž. Jednak má plug-in hybridný štvorvalec, navyše nie je hociaký. A druhák už teraz je v ponuke ako naftový, tak aj benzínový šesťvalec, takže sa upokojíme. V každom prípade táto verzia má 230 kW, 313 koní a 700 Nm, takže 100 dá za menej ako 7 sekúnd. Takto. Myslím, že to, čo ste videli, je veľmi slušné, najmä ak s poľutovaním poviem, že tento kúsok váži 2,5 tony, čo je veru, že dosť. Nuž, to je tá odvrtená strana plug-in hybridov, aj keď pri aute tohto typu mi to nejako extra neprekáža, pretože pri bežnom jazdení to absolútne nepocítite. Ale k veci. Blížim sa k mojej tradičnej terénnej skúške, ktorá beriem a som si vedomý toho, že na kamere to vyzerá asi štýlom, ale veď to by som dal aj na Fabii, no opak je pravdou a moje videá, kde som tu vytrápil nejedno SUVčko, sú toho pekným dôkazom. Pripomínam, že je to taký klský skalnatý povrch, nerovnomerný a práve vďaka tým, alebo teda lepšie povedané, kvôli tým vyčnievajúcim kameňom je tu aj také dosť veľké prekríženie, čiže tie systémy sa tu veľakrát narobia. Dám si to do terénneho režimu, kde som automaticky v polohe +1 a zároveň sa manuálne ešte prifúknem do tej najvyššej dvojkovej teda polohy, kde môžem ísť maximálne 15, ak túto rýchlosť prekročím, tak sa ten podvozok zníži späť do polohy 1. Nemám tendenciu ísť rýchlejšie, ostatne sú tu tie najväčšie až 20 palcové disky, aké tu toto auto môže mať a nerad by som ich oškrel.
idem veľmi pomaly a ešte si ale k tomu zapnem kamery, ktoré sú, to je kapitola sama o sebe. Brutálne, naďalej hovorím, bezkonkurenčné kamery, či cez deň alebo v noci. Predok má veľmi krátky previs, čiže to je v pohode, ale zadný odjazdový uhol, respektíve dlhý rázvor môže byť problém. Zatiaľ mám trakčnú aj stabilizačnú kontrolu zapnutú. Musím povedať, že sa tu trošku krúti karoséria, asi aj kvôli tomu panoramatickému strešnému oknu. Ale idem pomaly, teraz som na tom najväčšom kameni. Kokos, ale neviem, ako to vyzerá zvonku, ale takto mám pocit, ako keby sa nič nedialo. A opäť je to ten taký formatik, ktorý tak krásne plynulo prechádza a dávkuje ten výkon, obzvlášť ešte v prípade toho plug-in hybridu, aj keď samozrejme v tom terénnom režime ide primárne naftový štvorvalec. No som milo prekvapený, pretože takto jednoznačne a hladko tu väčšinou idem s tými najlepšími SUVčkami a teraz som klasickom oplastovanom prifúknutom kombíku. Nechcem z tohto robiť úplne SUVčko, ale naozaj to, čo ste práve videli a čo toto auto zvládlo, je viac ako 95% všetkých tých SUV v teréne, kedy zažije. A ja som to zažil a absolvoval v okúzľujúcom luxuse elegantného rodinného kombi. Pravdou je, že all-terrain a vo všeobecnosti E-čkové kombi nemôže mať riadenie zadných kolies, i keď Mercedes stále vie vytočiť brutálne tie predné kolesa, takže tá manevrovateľnosť nie je až taká zlá, ale A6 Allroad od Audi má aj natáčanie zadných kolies a vie sa ešte možno viac prifúknuť, čiže v tom teréne zvládne ešte o čosi viac. Zatiaľ čo také Volvo V60 Cross Country zaujme atraktívnejšou cenou, no ani jedno z tých aut, ktoré som menoval, neponúkajú taký luxus, také technológie, či už ide o infotainment, digitálne svetla, alebo takú pohodu a komfort na palube ako v tomto aute. Na diaľnici, keď si to klakne do tej minus jednotkovej polohy, to ide ako horúci nôž cez maslo. Neuveriteľný komfort a pohodlie. Brutálne odlučnenie. Wow. No a potom je tu vážený ten hybrid. Plug-in hybrid. A to je ďalšia domena tejto značky. Verzia E300DE má batériu s kapacitou vyše 25 kWh, využiteľných necelých 20. VLTP hovorí o čisto elektrickom dojazde 85 až 102 km, mne sa reálne podarilo 92. Navyše, palubný systém podporuje nie len 11 kW AC nabíjanie, ale zároveň aj až 55 kW DC nabíjanie. Dokonca pri nabíjaní neraz som videl 57, necelých 58 a ešte aj pri 95% to dokáže tlačiť viac ako 40 kW, čo je brutálne. To nedokážu ani tie najlepšie elektrické autá. Čiže z 0 do 100 nabijete tú batériu za menej ako 25 minút, 22-23. Extrém. Áno, tým, že je to plug-in hybrid, tak je tu nie len menší kufor, ale aj menšia nádrž, iba 50 litrov. No potom je tu ten naftový štvorvalec, ktorý je možno zastudená taký hlučnejší, klepotavejší a menej kultivovaný, povedzme, ako naftové štvorvalce od BMW, no tá spotreba je bezkonkurenčná aj v tomto prípade. Aj keď tú batériu úplne vybijem, tak viem jazdiť so spotrebou 5.1, 5.2 dlhodobo, takže reálny dojazd tohto auta je cez 1000 km. Nemám ďalšie otázky. Brutál. Kľudne mi napíšte do komentára, čo hovoríte na takýto typ auta v porovnaní s SUVčkom a hlavne, či naozaj poznáte auto, ktoré všetko, čo som v tomto videu spomenul, dokáže.